Toto je videonávod, ako z niekoľkých jednoduchých surovín pripraviť univerzálnu pochutinu. Dip, predjedlo, syrovú prílohu alebo dokonca aj doplnok k cestovinám. A práve kvôli tejto univerzálnosti to nazvem cibuľová nátierka. Skombinujeme v nej chuť krémového syra a cibule na dva spôsoby, a tým nemyslím farbu, pretože áno, použijeme červenú aj bielu cibuľu, ale samotný fakt, že okrem korienkov ju v tomto recepte použijeme úplne celú. Šupky totiž opečieme a chuť bude vďaka tomu ešte výraznejšia. V závere vám ukážem, ako sa s touto nátierkou pohrať od raňajkovej pomazánky cez predjedlo až po plnohodnotnú večeru, ale najskôr postup. Použijem cibuľu slovenských farmárov, je to asi 150 g z každej farby. 2 lyžice sezamového a lyžica olivového oleja pridajú cibuli na intenzite. Základ vytvorí Roviola Marzolina, kráľovský rozotierateľný syr z remeselnej syrárne Castáňa v Piemonte priamo od majstra syra Giuseppeho. Tymián som vybral Milen Mortar v biokvalite od farmára z ekologického poľnohospodárstva. A na dochutenie treba soľ, čierne korenie a trochu pážitky alebo iné čerstvej bylinky či vňate na ozdobu hotovej porcie. Presné normy sú v recepte pod videom. Cibule zbavíme korienkov a potom ošúpeme podľa možnosti tak, aby sme získali väčšie kusy šupiek. Lepšie sa s nimi manipuluje a menšie kusky by sa mohli pripiecť. Šupy vopred zbavíme prípadných nečistôt a potom premiestnime do nádoby s vodou. Jednotlivé vrstvy od seba oddelíme tak, aby sa piekli samostatne. A potom všetky kúsky dôkladne umieme, opakovane prepláchneme a scedíme. Na niekoľko minút zabalíme do suchej a čistej utierky. Plech vystelíme papierom na pečenie a s dostatočnými rozostupmi na ňom rozmiestnime umyté a usušené cibuľové šupy. Vložíme do rúry vyhriatej na 160 stupňov a pečieme 12 až 15 minút. Medzitým cibule pokrájame na tenšie plátky. V panvici ohrejeme 2 lyžice sezamového a lyžicu olivového oleja. Pridáme pokrajané cibule a pomaly opekáme, občas premiešame. Keď cibuľa zmekne a zostane vláčná, pridáme štipku mletého čierneho korenia a kávovú lyžičku sušeného tymianu. Cibuľu celkovo opekáme 12 až 15 minút a potom necháme vychladnúť. Približne rovnaký čas pečieme šupky, prepečenosť ľahšie odsledujete na šupkách bielej cibule a presvedčíte sa o nej tak, že sa vám ich podarí hravo rozdrviť medzi prstami. Šupky veľmi rýchlo vychladnú a potom ich premiestnime do malého mixéra alebo ich môžeme rozdrviť aj ručne v kamennom mažiari. Vopred pridáme štipku morskej soli. Vzniknutý cibuľový prášok má univerzálne použitie ako dochucovadlo. Opakovane mixujte, až kým nezískate želanú konzistenciu, alebo ho môžete v závere preosiať. Tento syr som vybral práve pre jeho nezameniteľnú chuť a ľahkú rozotierateľnosť. Kým k nemu pridáme ostatné suroviny, stačí ho len v miske párkrát pretlačiť vidličkou. Potom pridáme čerstvo pripravený cibuľový prášok a premiešame. Do misky presunieme 2/3 vychladnutej cibule a už len zľahka premiešame s tierkou. V tenkej vrstve rozotrieme nátierku na servírovací tanier, obložíme zvyškom opečenej cibule a pridáme čerstvú pážitku alebo petržlenovú vňať. Ideálna bude aj zelená vňať z jarnej cibuľky. Nátierka v strede stola je ideálne predjedlo, ale skúste ju primiešať aj k horúcim cestovinám, prípadne ju naberajte tyčinkami, použite nachos, čipsy alebo krekry a samozrejme funguje výborne aj s akýmkoľvek pečivom alebo chlebom. Syr bude krémový a ľahko rozotierateľný. V prípade, ak chcete nátierku nachystať vopred, skladujte ju v chlade a pred použitím nechajte chvíľku počkať pri izbovej teplote. Do
Do písanej receptúry som dal, že to je pre 3 až 4 osoby, ale pokiaľ vám tieto krémovo-sírovo-cibulové chute šmakujú tak ako mne, tak to hravo zmizne aj pri jednom jedákovi. Len aby ste boli pripravení. Som zvedavý, ako nátierku alebo dip nakombinujete u vás doma. Ak si potom nájdete čas, napíšte mi dole do komentárov, ako ste cibulovú nátierku použili vy. Pod videom nájdete aj celý písaný recept so všetkými použitými surovinami. To, čo na prípravu natierky potrebujete, celkom isto kúpite v plnochutných potravinách Jeme. Takisto aj s knihami Moje jedlo. Ja vám prajem dobrú chuť a veľa inšpirácie pri ďalších videoreceptoch.